Taste. Čavas. Tu Joky. A bezlaktózová. Dneska sme boli v Biedronke a bolo tam veľa produktu s dubajským tématem. Tak sme si zvolili koláčiky, kúkisky. Sú to také plnené, takže sme zvedaví, či to bude stáť za to. Ideme ich vyskúšať. Aha, 2, 4, 6. Takýchto maličkých koláčikov. Veľmi tak príjemne. Tak pekne. Tak jemne. Tak perníkovo, tak. Úplne taký perníček. Juk. Na zdravie. Rozlomíme si takéto vnútri, alebo to nakúsneme. To vyzerá dobre. To som ani nedúfal. Tak sa na to teším, keď to ochutnám. Ako? Je to také keksikové a vnútri je taká pistáciová plnka, taký krém. Ale taký veľmi jemný. Taký sladučký, taký. Taký príjemný, no. Je to celé obalené vlastne v mliečnej čokoláde. Ako za tú cenu sem až prekvapený. Nemyslela som, že nám to bude tak chutiť, ale je to vážne dobré. Ak budeme uvádzať cenu, aby to náhodou nevypredali ste. Ale bolo to akože prekvapivo lacné. Myslím si, že pomer cena kvalita veľmi dobrá. Dobre. Takže keď máš blízko Biedronku, utekaj tam. Tak. My si to dopapáme a vidíme sa na budúce. Čauko. Čau.